Takže máme tu 101. diel Dodávkarov. Už 101 časti sme si tu spolu so sebou prežili. A tento týždeň už začneme taký nový koncept. Trošku to tu chcem pozmeniť. Trošku chcem tie videá točiť iným spôsobom. Uvidíme, ako nám to pôjde spoločne. Nachystal som si nejaké držiačiky, kamerky. Trošku viac možno zasiahneme do toho všetkého telefonovania. A možno aj do mojich osobných vecí. Trošku viacej zadreme. Nebude to furt len pohľad spoza volantu, ako to doteraz bolo. Chcem to trošku oživiť tak, aby to bolo aj pre vaše oko trošku zaujímavejšie. Takže ja idem teraz do firmy. Idem si urobiť nejaké poriadky, vyložiť si transportéra, pretože včera sme boli na burze. Tak sme si makli, prišli sme už unavení, tak som to nevykladal, vrajím si, v pondelok to vyložíme. Idem to vyložiť. Dneska máme iba jednu dopravu, ale o to ťažšiu, pretože máme vynášku na nejaké tretie poschodie. Dlažby 120x60, veľké falaty. Takže to bude masaker to vyniesť, ale my to zvládneme a pomimo sa venujem väčšinou administratívnej činnosti dneska. V dlhej dobe, priatelia, som zobudil aj variora. Idem ho dať trošku do poriadku, ale teraz idem ešte naložiť nejaké veci, zaviesť ich do čalúnictva a idem vypratať ešte odtiaľto nejaký bordel, čo vezem z dielne a trošku to dať do poriadku, skontrolovať žiarovky, oleje, filtre a všetky tieto veci. Trošku mám pocit, že budem musieť ísť aj na geometriu. Na tejto dodávke sme veľakrát robili geometriu, ľubí sa to tu rozhasiť, takže pôjdeme asi aj na geometriu. No ale potom máme tu vynášku, takže musím všetko postihať. Medzi tým chcem puknúť aj nejaký obed. No čalúnictvo som vybavil. Teraz bežím pekne ja do banky. A idem si dať polievačku, keďže dneska som, přátelé, začal takú svoju nejakú premenu. Už som si ja aj zo zúfalstva stiahol kalorickú tabulku. A je pravda, že veľa vecí som si sám neuvedomoval, kde robím chybu a v tej kalorickej tabulke to vidím. Koľko som toho do seba dal a koľko to obsahuje kalórií, koľko som vody vypil, všetko si to tam zapisujem. Celkom dobrá aplikácia. Zostial som si nejakú free verziu, rozmýšľam, že si ju normálne zaplatím na rok, to stojí myslím, že 27 euro. Takže to není nič strašné. To je 3 eurá na mesiac, keď to tak rozrátam sprosto. A myslím si, že človeku to pomôže, lebo veľakrát som si ja až teraz uvedomil, kde robím všade chyby a odpálka mám nastavené nejakých 2450 kalórií na deň, ale mám to tam presne rozdelené, že 180 gramov bielkovín, koľko proste sacharidov, cukrov a podľa tej tabulky si to relatívne hore dole, však jasne není to všetko úplne presné, ale aspoň hore dole si to viem sledovať, že akým spôsobom do toho tela dávam, čo do neho dávam a koľko soli a všetkých týchto vecí, hlavne koľko vody vypijem, lebo si to tu značím všetko. Musím si v tom vybudovať takú rutinu, aby som to naozaj neflakal, aby som naozaj mal po mesiaci nejaký report, keď prídem k Palkovi zase odmerať vnútornú vodu, svaly, tuk a všetky tieto veci, tak aby som videl, či som spravil nejaký progres, alebo som nespravil nejaký progres. Takže to si ale dáme asi si to ukážeme normálne na kameru, takéto veci. Takže ja idem skúsiť zaparkovať dodávku v centre, lebo mám variora teraz. Nechcel som ísť už pre osobák a zaparkujem to niekde v centre, skočím do banky, skočím si aj polievočku. Takže dneska iba polievočka. Takže tu som si dal polievočku a ideme rýchlo smer banka. Akurát tá polievka mala 1700 kalórií, takže dneska som už dojedol, lebo dáme riadny hard tréning, aby som si mohol dať ešte večer. Idem smer tadeto do banky a potom idem nakladať do sika. No, je vybavené a utekám smer dodávka. Paťo písal, že bude meškať, lebo ideme na vynášku, takže utekám to naložiť a počkám ho už v lúčke, lebo mi nejak
Sierače zadrhávajú, tak to pôjdem ešte premazať. No priatelia, naložili sme to. Jaj. Je to dosť ťažké, no má to tónu. Na feši musí počkať chvíľu. Fúha. Dali sme to zozadu, lebo tu bol nejaké auto, ešte by som dlho čakal. Blbnú mi stierače, idem ich premazať. 2 týždne postalo to auto a nové nožnice sú tam a už to zase blbne. Takže som došiel do toho, že vlastne ja veľa kalórií vstrebám, samozrejme potom som pribral, už sa držím na nejakej váhe, lebo vlastne ja aj dosť vydám nejakého pohybu, takže ak chcem schudnúť, tak toto bude masaker, to vám poviem úprimne. Voľa kedy som pocvičil a to išlo dole, ale už v tomto veku, okolo 42 rokov, už to je náročné, takže budem musieť pekne dodržiavať tie kalorické tabulky, samozrejme pitný režim, takže idem si dať ešte pohár vody pred vynáškou. No a Red Bull asi nezapasujem, ale potrebujem nejaký nakopávač, aby som to zvládol vyniesť, lebo je to masaker. 120 na 60 dlažba, to je to, čo najviac nenávidím, pretože je to ťažké udržať a je to ťažké vôbec s tým manipulovať na schodišti a s tou mojou chrbticou to je veľmi nepríjemné. Takže idem do firmy ešte najprv. Play the game with the people that writing the rules. Ain't the fame that I'm after when paying the dues. I've been through the pain that's reflected in the attitude. Might be winning now, but the thing is that I had to lose. Who's going tell me what you really want to do? And lonely at the top cause there ain't a lot of room. Ain't no other option, it's all I ever knew. So I'ma get it popping, you know how I'ma do. I've been down through the blood and the sweat. Guarantee you can know I'm a threat. I've been down through the blood and the sweat. And I ain't close to being done, yet I'm going all in. No priatelia, my sme vynášku urobili, ale je to extrémny, ako začalo liapať, celý som mokrý. A samozrejme, bol som ešte odviesť stánok Domčovi Lišakovi, aj tým tomu ďakujem za to, že mi požičal, pretože sme mali na tej burze stánok požičaný od neho, od Liprintu. A teraz sa snažím dostať späť do Lučky, potrebujem si ešte do firmy pobrať nejaké veci. Povynašali sme tú dlažbu, to sme si makli, už som celkom aj unavený, no a v podstate sa zastavím len v jednote v obchode, nejdem to úplne že síliť. Pôjdem potom zajtra alebo pozajtra, keď je lepšie počasie, na nejaký väčší nákup, tak kúpim len také základné potraviny, čo potrebujem a pôjdem strihať videá, no a robiť ešte papiere a také počítačové veci, nejaké marketingové a takéto záležitosti. Ináč nechápem ja jednu vec, že keď začne pršať, že extrémne kolóny sa vytvoria, aj teraz mi kto si vral, že išiel cez Strešno, že úplný extrém, a ja to nechápem, že keď prší, mne je to úplne jedno, či prší alebo svieti slnko. Ja idem rovnako, prečo ľudia nevedia šoférovať, keď prší? Nechápem, prečo sa vytvárajú kolóny. No ale každopádne pondelok nám ubieha ako voda, ani neviem ako. A toto moje nové stravovanie, teraz nad ním rozmýšľam, ale zase som si nahral do tabulky, že sme pol hodinu vlačili hore schodmi na druhé poschodie ťažké veci. Tak podľa toho som mňa spalil nejakých 400 kalórií. Takže som zase sa dostal do toho, že by som sa teoreticky mohol niečo navečerať. No je to, poviem vám, čatele, akože dosť veda okolo toho. No to vyzerá tak jednoducho, ale není to úplne také jednoduché, že aj mať jedlo, aj byť plný a proste neminúť to na jedno jedlo, všetok ten kalorický rozpočet, ktorý som vlastne zistil, že ja som ho bežne dokázal zjesť na obed. A teraz, ty vole, sa musím spratať do toho, aby som mal raňajky, obed, večeru, alebo minimálne 3 jedla také, o ktorých dokážem fungovať, takže to bude veľká zábava sa do tohto dostať. Ale preto som si to stiahol, aby som si vytvoril nejakú rutinu a nejaký taký bežný návyk, že čo jem a koľko toho asi jem, aby som jedol zdravo, aby som dokázal takto žiť, lebo podľa mňa nejak sa trízniť a proste nejakými dietami chudnúť podľa mňa nemá zmysel. Treba sa naučiť žiť normálne tak, aby ste fungovali, aby proste človek nemal 40 kg nadváhu a proste ja mám teraz akože 17 kg od úplne top ideálnej váhy, ale top ideálnu váhu človek nepotrebuje dosiahnuť. Hej, poviem príklad, keď dám 10 kg dole a budem mať 7 kg akože od tej top váhy, že budem okolo tej 80-ky, tak som úplne v pohode, lebo ja okolo tej 80-ky sa aj cítim dobre, ale už okolo tej 90-ky už začínajú problémy a necítim sa dobre, chrbát ma bolí, zle spím, zle dýcham,
a mne sa ten vnútrobrušný tuk dáva vlastne na orgány, na srdce, na všetko. Takže pre mňa je ideál, ako ideál je dať to na tých 7,3, ale to viem, že nedám. Ale tento rok som si tak vnútorne dal, že dáme to na tých 80. A keď to dáme na 80, tak potom uvidíme, aký si dáme ďalší challenge. A uvidím, budem musieť ísť po nejakých vyšetreniach, lebo tie klby a všetky tie šlachy a tieto veci v môjom tele začínajú tak bolieť, že je to dosť problém pre mňa fungovať v tejto práci. Takže zrejme mám asi nejaký vážnejší problém ako len proste únavu. Ale tak však celá naša rodina z maminej strany mala problém s týmto pohybovým aparátom, tak ja som to asi pravdepodobne zdedil. No nevadí, každopádne idem do obchodu, idem do firmy a idem za počítač, lebo keď takto prší, chcel som ešte na bariérovi urobiť zadný nárazník, ale no serem na to v takomto daždi. Takže poďme sa pomaličky prešnurovať cez tú kolonu. Ináč tuto, keď sa to nabije tie auta, tak to je brutál. To je normálne na pol hodiny cesta, no ale musel som ísť vrátiť ten Altánok domčovi. Nechcel som ho voziť v aute, jednak to je drahý Altánok a jednak mám zaň zodpovednosť, ja keď ho takto vozím a nerad odkladám veci, proste idem, vybavím a mám s tým svatý pokoj. Lebo keď niečo odložím, odložím to o hodinu, o dve, o tri, na zajtra, pozajtra a potom už som debil, že som to nevrátil. Takže ja sa už poznám, ja radšej to zoberiem a idem to hneď vyriešiť. No a musíme pohnúť aj na tomto diele. Ide zajtra do servisu kvôli tým parkovačkám, lebo nevieme na to prísť. No a potom dorobíme ešte nejaké tie technické veci tu na kemperského charakteru. Uj, už nám ide. To je dobre priletel s tým Mercedesom. Už nám ide zelená. Toto je taká takticky niedobrá križovatka. Ale ak dostávajú ten diaľničný privádzač smer Túrie, tak táto križovatka a celý tento smer by sa mohol extrémne uvoľniť, takže uvidíme, čo to bude. No som sám zvedavý, keď dokončia celý ten tunel aj všetko to okolo, že ak tá Žilina, ja si myslím, že sa Žilina extrémne nadýchne, pretože ten tunel tu tak už extrémne chýba a všetko, čo ide cez to mesto a okolie sa tu plní a potom aj samozrejme tí bežní obyvateľia, tak si myslím, že keď to pôjde tady vrchom cez tú diaľnicu, tak extrémne to pomôže. Čátele, útorkové upršané ráno. Máme celých 7,5 stupňa a je úplne odporne. Ja idem zobrať Tomáška zo servisu, išiel si dať robiť Mercedesa a asi vypijeme aj kávičku a potom svištím do Sika nakladať a idem niekde do Papradna. Dneska mám aj zvoz, ale dneska som chcel niečo aj natáčať, ale sa mi nedarí tých mojich hostí dostať do tých podcastov. Je to náročné sa zosynchronizovať so všetkými, aby som ich nejako nevyvádzal z komfortnej zóny, aby tí ľudia boli v pohode aj časovo. Takže je to také veselé. No ale idem vyviesť to Papradno a uvidíme, čo ďalej. Ideme s Tomáškom nejaké počistiť, ešte nejaké súčiastky nafotiť, pochystať veci z tých tisíciek. No a uvidíme, čo sa ešte vyvrbí. Takže to je krásna alej stromov. A jak to tu je zakvitnuté, ma napadlo, že by sme si tu mohli natočiť nejaké autíčko. Akurát je problém to, že je škaredo a je problém to, že kým sa opekne, tak bude aj po kvetoch na stromoch. A rozmýšľam, aké autíčko by sme si natočili aj v takom horšejšom počasí. Máme tam Fiat 500L, ten by sme si mohli o ňom niečo porozprávať, lebo za mňa to je veľmi zaujímavé auto. Až ten motor, nie som s ním úplne stotožnený, ale ako komfortom, dizajnom aj všetkým ma to auto vcelku oslovilo. Takže čo vám budem rozprávať, niečo si zase natočíme. Ale idem teda vyzvihnúť tu nás od servisu Tomáška a valíme naklad do Sika. Ešte musím vyložiť stol z dodávky, ale asi ho vyložím len na firme. Takže idem ho volať, že kde je. No přátelé, kávu sme s Tomáškom vypili, zaviezol som ho a ja švíham do Sika naložiť tú paletku, aby sme to mali na porádku. No a postupne mi prichádzajú komentáre, pretože dneska som vydal stýdiel dodávkarov a veľmi si vážim vaše postrehy, veľmi si vážim vašu podporu, přátelé. Takže teším sa za to, že sa vám to páči a ja som rád, že sme tu taká komunita ľudí, ktorí to radi sledujú, takže chystám si nejaké nové držiaky na kamery, chcem to vrajím už od toho, možno už aj od tohto dielu, od zajtra už začnem si to do tých aut tu nejako pripínať všetko, ešte musím ísť nakúpiť nejaké držiaky. Aj keď teda to GoPro nemá takú kvalitu, ako si ja predstavujem, ale zase bude to taký iný pohľad trošku na tú prácu. A šetrím si na novú kameru DJI Action 4, ktorá sa dá prepojiť s tým mikrofónom, ktorý mám ku tomu 8.
takže aj ten zvuk, aj všetko bude kvalitnejšie a bude to o mnoho zaujímavejšie. No ale samozrejme, nedá sa to všetko, tá kamera stojí 450 eur, takže nedá sa to všetko, postupne to musím robiť, lebo naozaj do tej techniky človek vrazí ročne kopa peňazí, aby sme tieto videá mohli vydávať, takže musím si to tak postupne. A teda ja ako somár som sa odrbal, pretože mi babi hovorí, že tam nebude toho veľa, že však to je iba za dvojku. Tak pohoda, ja som si zobral transportér a zistili sme, že ono tam toho nie je veľa, ale je tam tá veľká voľne stojaca vaňa vo veľkej krabici na palete, čiže sem to nezmestím. Vysokoškoláci idú pekne do školičky a ja musím prašiť naspäť vymeniť dodávku, čiže mi to zase skríži plány na celý deň, ale dneska sa Tomáško mi ozval akurát, že ideme točiť ten podcast, takže to musím stihnúť, aby som to natočil, pretože konečne Tomáško je taký, že ideme na to. Tak teraz to je zase ja poserem, tak už normálne si poviem, že som taký trút, ale to nevadí, to stihnem. Idem rýchlo zobrať veľké Ducato a idem to rýchlo vyviesť. Všatele, som si urobil časový skos, no ale už sedím v Ducatku, ešte tu boli nejaké veci z hlubkového rozvozu. Tak som to rýchlo poprekladal a valím rýchlo naspäť do Sika, aby som to všetko postíhal, pretože Tomáško príde o 12. Mám čo robiť. From the jump, ain't no love lost, we just really doing us. Go and take your seat, looking silly, getting up. Y'all know what it is, let me tell them what it was. It was 24/7 on the grind, one thing at a time. Hard to understand, kind of person got this. No, naložené máme, přátelé. Ale ako si sa to tu v tej Žiline zahusťuje, sa mi zdá, že troška sa tá premávka zhustila, ale chvála Bohu, ja som naložil rýchlo. Tu nás sa už nejako odbočíme na obchvat a valím rovno na diaľnicu. Papradne to snaď rýchlo vyložíme a nejak to všetko dáme dneska, ako máme. Ale tuto nebýva taká kolona a o takejto hodine už to božne. Aha, dívajte, ID bus. Toto by som strašne chcel pre vás do videa, přátelé, toto vozidielko. Neviem, či sa mi to podarí, ale urobím všetko preto, aby som vám priniesol reportáž aj o tomto zaujímavom elektrickom počine od firmy Volkswagen. Aj keď viete, že ja som na tie staré veci a na tie nové technológie som úplne není som taký ani na tie elektromobily, ale rád by som to priniesol do videí, aby sme videli spoločne, že čo na to povieme. No přátelé, papradno vyložené. Zase som dostal 10 eur Tringelt. Veľmi ma to teší, keď urobím si robotu a ešte mi niekto dá tak akože, že ďakujem, nech sa páči, tu máte navyše čosi. To ma strašne teší. Takže mám dneska na obed nejaké peňažky. Je tam na vozíku z tisícky škodovky, kolesa aj s puklicami, paráda. Takže valíme naspäť do Žiliny a idem volať Tomáškovi, ideme točiť. No tak to robím niekomu reklamu z Púchova, autodoprava. Přátelé, už som na diaľnici. Pozdravujem kolegu dodávkara. A vidíš, musím si aj ja takúto reklamu urobiť na dodávku. Lebo keby niekto točil mňa, ako idem okolo, tak mám reklamu. Ale nie, valím rýchlo do Žiliny, už som na diaľnici. Akurát to tak stíham, jak to zle vyzeralo, tak Tomáško ešte má nejaké obchodné stretnutie. Takže ja rýchlo dopalím do firmy, zoberiem kameru, hodím na seba nejaké čisté veci, lebo som špívaný. A Mercedes pôjde do servisu, ale to už keď otočíme, ešte tú moju mamu musím stihnúť. Skočí s ňou do tej Flory a potom samozrejme pôjdem ešte na zvoz pšatele, takže to mám tak 4 hodiny čistej jazdy, ale medzi tým sa musím ísť niekde normálne v kúde najesť, lebo nedá sa to bez obeda, aj keď v rámci chudnutia by som mal troška zvolniť. Hlavne tie večere musím ja obmedziť. Hej, tu je nejaká stovečka, tu sa zase niečo deje. Takže tu nájde pekne olúpená dodávka, ako všetky dodávky sú olúpené. Takže radosť, přátelé. No ja keď sa oteplí, tak chcem ju celú obrusiť, ten predok. A chcem to buď streknúť, alebo nejakým spôsobom to urobiť, aby to pekne vyzeralo. Lebo mne to strašne vadí, keď tá dodávka je zvonku taká obuchaná, olúpaná. Dobre, tak valíme rýchlo naspäť do firmy. Přátelé, ja už sedím v tomto našom intergalaktickom špeciáli charakteru štartovací vozík, ale už sme ho posunuli na vyšší level, toto bude aj kameramanské vozidlo, ideme do ňoho na vŕtačeľ, aké držiaky na kamery, aby sme mohli pre vás prinášať krajšie automobilové videá, takže dáme ho ešte dokopy, bude to taký kameramanský špeciál, ale ja v ňom už sedím preto, pretože ideme na zvoz a valím smer diaľnica a musím rýchlo pobrať zvoz, takže dneska je zrýchlený deň, ale som rád, že sme s Tomáškom natočili ten podcast, takže večer budeme ešte strihať, ale mám tam ešte aj video z burzy, z Banskej Bystrici, takže asi najprv nastriham to. No přátelé, behám po zvoze,
Tak samozrejme teraz sme v Puchove na hlavnom nejakom námestí alebo čo to tu je, ale idem už smer dediny. No ale samozrejme po ceste riešim milión nápadov všelijakých, lebo sa nám rysujú nejaké spolupráce. Takže ja ako správny youtuber prichádzam s nejakými nápadmi. No a ja si tu robím zvoz pomaličky a diskutujem s ľuďmi, s ktorými potrebujem diskutovať, a veľa vecí plánujeme, aj nejaké spolupráce sa ďalšie dohadujú, aj nejaké nové veci na tento kanál, priatelia, takže ja sa z toho veľmi radujem, že sa to pomaličkými krokmi hýbe dopredu. A ak mi vyjde teraz jedna vec, ktorú sme vymysleli, teda ešte neviem, či to úplne sme vymysleli, a zajtra máme nejaké telefonáty a veci, tak by to mohlo byť aj pre vás dodávkarov brutálne zaujímavé, aj čo sa týka práce, čo sa týka voľnočasových aktivít, ale nechcem ešte prebiehať, nechcem ešte zakriknúť veci, ale pomaličky niečo vymýšľame, čo bude pre vás zaujímavé. Ja si tu takto lietam krajinkou, som na zvoze a to idem tak celku resko, aby som to všetko postíhal, pretože ešte som dneska fakt zase nejedol a všetci ma za to, všetci moji kamaráti povedia, videli sme video a ten Mišo zase nejedol, ale no bohužiaľ, včera som to trošku s tými kalóriami prestrelil, asi o nejakých 400 kalórií, tak dneska mám zatiaľ 700 kalórií v sebe, ale musím to dostať aspoň na tých 2000, aby som udržal ten bazál tak, ako má byť, a teda 2400 by som mal dať, no tak včera mám tých 400 navyše, tak dneska keď to dám 2100 a udržím to, tak budem za sebou spokojný. No a samozrejme toto si asi tiež rozoberieme postupne, ako to robím. Robím to síce tak šialene, ale v mojom svete musím sa naučiť, čo jesť, aby som sa dostal na tie hodnoty, ktoré potrebujem sa dostať. Lebo ja som to hovoril dneska na streame, že vlastne aj keď som sa včera zhruba dostal na hodnoty kalórií, ktoré som mal, s tým, že som mal nejaký tréning, aj vynášku, aj všetko, tak som možno sa aj dostal na tie optimálne hodnoty, lebo tak nie všetko to viem úplne ešte do tej aplikácie dať. Ale pri tom jedle, ktoré som jedol podľa mňa včera relatívne zdravo, že žiadne sladkosti, nič, tak som sacharidy prestrelil skoro dvojnásobne. Čož síce kalorickú hodnotu dodržím, ale sacharidy som prestrelil dvojnásobne a bielkoviny som mal polovičné. Čiže je dôležité aj to zloženie tej stravy, a to včera som mal naozaj polievočku fajnotnú s kuracím mesom, mal som ráno vajíčko so slaninou, čiže a večer som mal paradajku, syr, chleba, šunku. Takže a vidíte, aj tak som prestrelil tie sacharidy extrémne, a to som zjedol jeden rožok a dva chleby. Takže musím sa naučiť to zloženie tej stravy dostať do takých hodnôt, aby bolo pre moje telo prospešné, aby telo nedostávalo zbytočne veľa sacharidu, ale aby dostávalo dobrý pomer bielkovín, sacharidov a tukov, samozrejme soli a týchto vecí. Takže na tomto pracujem, aby sa to moje zdravie zlepšilo. Pretože samozrejme, keď človek nemá ten dobrý pomer potravy a toho paliva pre telo, tak potom nasledujú choroby, nasledujú všelijaké chronické ochorenia a takéto, a ja už mám vek, kedy som dlho toto podceňoval, a teraz vidím sám na tých kalorických aplikáciách, že vo veľa veciach robím chybu. Ale každá chyba sa dá napraviť, aj keď niektoré veci v tele už sú nezvratné, ale môžeme si pomôcť a môžeme sa cítiť lepšie. Takže budem rád, že možno aj veľa vás toto motivuje, veľa z vás toto namotivuje nejakým spôsobom žiť zdravšie a pohybovať sa a jesť potraviny, ktoré sú. Takže budem sa snažiť prinášať tu aj nejaké to moje jedlo, keď si to ustalím, lebo nerad by som robil kauča alebo odovzdával neskúsenosť. Už radšej odovzdám skúsenosť, ktorú budem mať na sebe otestovanú. Ale aj tak vám to prinášam aspoň takto nejako postupne, že ako som ja k tomu došiel. Takže poďme naspäť do Lednického Rovného a zobereme odtety zvoz a svištíme späť do Puchova. Hlady ma presvedčili, že tu na oboru by som sa mohol ísť najesť. Už sme tu zo párkrát spolu boli, přátelé, ale dúfam, že bude otvorené, pretože tu majú kozenky, sliepečky, kravičky, všetko možné tu je na farmách. A ječkový Mercedes, parádnik, to boli raz dobré auta. Bože, si pamätám, keď to bolo nové. Už som asi aj starý. A idem sa tam pozrieť, že či je otvorené. Bol by som rád, keby bolo otvorené, pretože som hladný a majú tu výborné šuľance. Ale všetko je to o tom, či tam budú nejaké auta, alebo tam nebudú nejaké auta. Ale vyskúšam, vidím tam nejaké auto stáť. Tam majú kravičky. Je to tu veľmi pekné, ináč už sa oplatí. Je tu taká minizo, je tu rybník, tu môžete chytať. Môžete tu aj kempovať v tých chatkách. To by sme si ináč zvlášť mali natočiť videjko o tomto. A tu sú také jazera, aj vzadu sú veľké jazera. A idem to skúsiť tu zaparkovať a pozrieť sa, že či sa tu zmestíme a či je otvorené vlastne.
pichnem to semak na bok. Neviem, či tu je tak úplne parkovanie, ale môžem to vyskúšať. A idem sa tam pozrieť do reštiky. No takže mám smolu, stretol som tam nejakého pána manažerisa, že až od zajtra je otvorené. Ono ťažké je v tomto veľakrát aj to pochopiť. Veľa ľudí ma nevie pochopiť, že celý deň nejem, ale keď sa nechcem stravovať úplne, že hamburgery a proste takéto veci, tak proste musím byť hladný. A úprimne poviem, že nestíhal som si proste teraz v tomto bode nejak extra variť, pretože som v tej práci fakt akože veľa hodín a prídem domov, ledva nakúpim aspoň tie základné potraviny, chleba, pečivo, nejakú šunku, syr, aby som mohol proste si spraviť nejaké normálne jedlo. A tento týždeň úplne, že nestíham variť, tak budem to musieť nejako vymyslieť v tom mojom živote, lebo to jediné, čo si tu teraz môžem ísť dať, je nejaká pizza alebo gyros. A to už zvažujem, že fakt rovno si idem dať ten gyros tanier, pretože hladný nemôžem byť do večera a povedzme si, priatelia, jesť než človek musí, hej, lebo ja fungujem naozaj celý deň a keď sa nenajem, tak zás budem len biedný. Ale fakt, to som chcel ľuďom vysvetliť, že veľa ľudí mi to hovorí, že proste, a ty sa nenaješ celý deň, ale kde sa tu mám najesť, vieš? Je tu jedna pumpa, na ktorej si môžem dať hot dog, tam je druhá pumpa tej istej značky, nechcem ju menovať, lebo naposledy som z toho mal salmonelu a proste nič iné tu není. A v tom Puchove, ja tu nejak nepoznám nejaké reštaurácie, kde v centre budem hľadať niečo teraz, aby som sa najedol. No pri Kauflande je nejaký kebab a ten gyros proste pri Tesku už mám roky odskúšaný, chodím tam. Tak je to sviňačina, no ale zase keď som celý deň nejedol, no tak je to nejaká kalória navyše. Uvidím, keď to nahodím do tej mojej tabulky, že čo to povie, ale som tak hladný, že proste pôjdem na ten gyros, lebo kým dojdem do Žiliny, kým si niečo urobím, bude 8 hodín. A radšej sa najem teraz proste o 5. alebo o 6. Kým dojdem, tak to aj vytrávim, ešte idem do firmy, musím to zaniesť manažerovi, pochystať veci. Prídem domov, samozrejme, ešte musím spísať veci na zajtra na robotu a urobiť ešte nejaké faktúry, dve som potreboval spraviť a nejaké objednávky. Takže máme čo robiť, přátelé, tak ja to len tak vysvetľujem, že nie je to jednoduché niekedy sa na tých cestách najesť. Keď idem po diaľnici, tak zastavím niekde v reštike, najem sa napríklad tam v tom hotspote, ak sme boli minule, ale tu na, po tých dedinách fakt ako nemáš kde. Takže nevadí, bojujeme ďalej a zjeme gyros tanier, tak dáme si ešte 20 repov, 20 klikov, aby sme to nejako vypotili. Takže poďme späť do Puchova. Čátele, takže deň nám končí, dneska je útorok a už končím aj zvoz, už mi končí aj baterka, mám to tu nahádzané, idem, chalani spravili transporter, takže som spokojný, lebo nešli nám tam predné parkovačky, musíme ísť na STKčku, takže zajtra ráno môžeme ísť na STKčku, úplne som spokojný s dnešným dňom, všetko sme postihali, takže ja prídem, ešte idem vyplatiť chalaňov, čo nám porobili, idem odviesť zvoz do skladu, aby to mohli spracovať zajtra ráno. A pôjdem domov ešte nejaké faktúrky, dám si čajíček a tak a potom za plotom. Takže celkom nám to dneska dobre odsejpa, ráno máme vynášku, takže si rozcvičíme, takže uvidíme sa ráno, přátelé. A možno ešte dneska niečo vám poviem do tohto dňa. No přátelé, už sedím v transportéri, ďakujem týmto a na diaľku aj Jankovi, že ma zastúpil v tomto, že to urobili. A tým pádom transportér môžeme ráno odviezť na STK, však auto nič není, brzdy má vymenené, motor má urobený, takže nepredpokladám, že by tu mal byť nejaký zadrhel, takže ráno zavezeme na STK. No a ja už idem konečne domov, přátelé, 8 hodín, no pomaly 13 hodín som v práci, takže už by aj stačilo, nie? Ale to ešte ďaleka nekončí môj deň, pretože ešte idem za počítač, musím rozpísať robotu na zajtra, kto čo bude robiť, všetko rozplánovať a samozrejme ešte sa idem povenovať aj týmto našim YouTube-ovým záležitostiam, takže môj pracovný deň ešte ani zďaleka nekončí, ale už budem doma, už si dám tak pohodičke pyžamkovú kultúru alebo ceplačkovú, jak sa povie, dám si vaňu a mal by som si aj zacvičiť, ale musím sa prinútiť, lebo zdravie máme iba jedno, přátelé. A přátelé, je krásne ránko, máme tu stredu, takzvaný zastrčkový deň a my ideme zastrčiť transportéra na STKčku, lebo sme to včera urobili, vďaka Jankovi všetko, takže dneska ho tam ideme dať, nemalo by sa nič pokaziť, lebo však všetko je tam na poradku, takže to je de facto už dúfajme, že rutina, ale pri STKčke nikdy neviete, či je to rutina, alebo sa niečo pokazí, takže samozrejme tie auta už majú roky, tak dúfajme, že to prejde. No a samozrejme pokračujeme ďalej v práci, takže dneska máme vynášku zase a opäť idem linčovať svoje telo,
ale linčujem ho za peniaze, takže to má nejaký zmysel, aspoň nejaký, finančný. No a tak, no máme hnusné počasie, přátelé, ale musíme ešte vydržať. Už na ten ďalší víkend, o de facto týždeň aj pol, hlasia, že už by malo byť zase 17 stupňov. Takže ešte nejaký týždník a pol to musíme vydržať v tomto vošklivom, sichravom počasí a potom už bude dobre, jak sa povie. Takže poďme rýchlo na STK a potom pôjdeme nakladať do Sika. No přátelé, takže kuchyňu máme naloženú, Paťo je rozsvičený, transporter sme nechali na STK a my ideme do Snežnice vykladať. Len musíme počkať, kým sa tu tento kontajner nejako dorobí. Dívajte si sa, ja tomu skoro behol do cesty, tí ľudia sú fakt šialení. Tak majaky má zapnuté všetko a škoda hovoriť. Začalo nám liapať, přátelé, tak si idem kúpiť kávičku, kým prestane. Přátelé, takže vynášky máme povynášané, ale pribudla nám tam ďalšia doprava na dvakrát do Borického parku, niečo tam do toho mrakodrapu asi máme vyviezť nejakú dlažbu a ešte bereme kút do Hričova, takže som si chcel porobiť zase na autách, ale zase sa mi to troška aj zmenilo, ale ja som iba rád, pretože zase o niečo viacej zarobíme a o niečo viacej sa posunieme dopredu a potom môžeme auta dorábať, keď bude troška času a výpadok roboty. A samozrejme aj lepšie počasie, lebo v tomto počasí človeka nebaví nič robiť. Potrebujem si aj tie zásuvky prerobiť na USB do všetkých aut, to potrebujem spraviť samozrejme aj do Peugeotky, pretože Peugeotku som povýšil na natáčacie kameramanské vozidlo, takže tam budú musieť byť prípojky na všetky možné nabíjania, externých batérií, mikrofónov a všetkého možného, takže takto musíme my pekne fungovať, přátelé. Dobre, ja idem naspäť do Sika, Paťa som vyhodil a valíme nakladať, všetko naraz už naložíme. No a už mám naložené všetky ostatné dopravy. Tu nejaké pekné C-čko, v tejto farbe sa mi veľmi páči. No a vezem to niekde na vecka do Búrického parku, asi verejné vecka čo sú. Takže idem sa tam nejako rýchlo dopraviť cez tento náš úžasný turbokrúhový objazd. No, prvá stavba za nami. Tu na Búrickom parku býva Street Food Festival a máme tu takéto krásne grafity, přátelé. Fakt toto, nemám nič proti takémuto street artu alebo pouličnému umeniu, aby sme sa vyjadrovali slovensky. Keď je to fakt pekne urobené a má to zmysel aj nejaký umelecký, tak nemám proti tomu nič ako tie haky baky, čo sú tam vzadu na stene. Nemám akože nič proti grafiťakom, ale mali by sa aj oni posunúť z tých 90-tých rokov niekde už do tohto, že vlastne už je rok 2024 a robí to umenie fakt takto a nie tak, ako je tam vzadu na tej stene. Takže poďme zase ďalej do Hričova, túto pochodničku, teda to by sme nemali ísť, no ale musel som sa sem nejako dostať. No, Hričov máme vyložený, přátelé. Je to tu tak síce z ostra, ale ideme naspäť do firmy. Takže pre dnešný deň máme dopravy dovozené, ale zase treba sa povenovať aj firemným záležitostiam. Takže tým pádom odstavím dodávku, možno trošku poupratujem, uvidím, aké bude počasie, lebo dosť pršalo do obeda. A potom pôjdem aj na firmu asi porobiť nejaké veci. No a samozrejme s videami. Zajtra máme distribúciu, takže nemusím úplne že dreť celý deň ako blázen. Včera som bol do večera. Ešte som stihol aj videa porobiť aj všetko, takže dneska si to dám také, že pôjdem si aj domov oprať a také bežné práce, poumývať kúpeľňu. Takže aj ja som len človek a musím bývať ako človek, takže nevždy je to len o tej práci, musím urobiť aj takéto roboty. Takže dneska si dám aj také domáce práce, pôjdem na nákup, lebo ladnička už zýva prázdnotou, dám zatiaľ prať pračku, potom to povešam, poumývam kúpeľňu a chcem si upratať aj pracovňu, chcem si trošku aj tú strižňu prerobiť, ale neviem, či mám na to úplne čas, ale skúsim to všetko postihať, uvidíme, ako nám to ešte dneska pôjde. No ale idem ešte s Karolom na obed a pôjdem asi s Katarínou, mám ešte stretnutie s Maxu kvôli tomu vlastne behu. Už to nebudem volať Maxran, už to budem volať nejaká tá benefičná akcia po našej osi, aby sme to spravili pre pomoc nejakej rodine. Takže uvidíme, ako to všetko dopadne. Tak valíme do Žiliny, lenže do prdele, tam je kolona, jak frázovo tam robia cestu, no ale nechce sa mi cez tie krká háje horom trepať cez Ovčiarsko, tak idem sa tam postaviť, čak to hádam, rýchlo prejde tá kolona. Si povedal, že tú kolonu prejdem rýchlo, ale docela to tu stojí, přátelé. A je to od semaforu. Tu narobia jeden prúšak konečne, lebo tu to bolo tragické. Ale toto je všetko od semaforu nachytané a ide to veľmi pomaly. Mali podľa mňa ten semafor nejako ináč nastaviť alebo ho riadiť, pretože smer od diaľnice sa nachytala extrémna kolona.
a vlastne oproti není nič a tam je ten semafor, ľudia čo odbočujú vedľa do tej malej, akože to není ani dedinka, to je taký satelit, pardon, od Cintorín. A mali to tu riadiť, lebo už tu fakt vzniká veľká kolona, už podľa mňa stojí autá až na diaľnici, čo není dobré, lebo sa tam môže niečo stať. A ten semafor, proste sa tu hýbeme takto po 10 metrov. No ale to je naše Slovensko a tak sa to tu robí všetko a potom vznikajú kolóny. Keby sa trošku pohlo rozumom, tak tam by stačilo, aby jeden policajt tam ovládal ten semafor a ja si myslím, že v dnešnej dobe už tie semafory by mohli byť riadené z nejakého centrálneho strediska na diaľku, že keď vidím, že je niekde kolóna, tak pustím tú zelenú trojnásobne dlhšie, lebo vidím, že tam odbočuje jedno, dve auta, dobre, tak počkajú, ale pustím trojnásobne dlhšie a vypustím tú kolónu. Ja nechápem, že v dnešnej dobe, kedy dokážeme operovať cez oceán niekoho na diaľku, že chirurg je v Amerike a stroj operuje v Európe a my tu nevieme riadiť posratý semafor. Pre mňa sú toto veci. Nechcem byť negatívny v tých videách, to je niečo, čo som si povedal, že nebudem negatívny, ale áno, aj poukazujem na veci, ktoré tu nefungujú a ktoré podľa mňa technicky sú veľmi jednoducho vyriešiteľné, že príde firma a proste namontuje, aby to bolo riadené aj na diaľku. Neviem, možno do nejakej miery to vedia riadiť na diaľku. Ja si myslím, že toto by mohlo normálne byť úplne štandard v tých mestách, aby boli semafory na kamerách a aby bolo nejaké operačné stredisko, ktoré vidí, kde sa čo robí, trebárs na Košickej, na čo tam stojí policajt a riadi to, keď tá podľa mňa tá križovatka by mohla byť normálne riadená z nejakého operačného centra. A ty by mali, poviem príklad, 10 tých najdôležitejších križovatiek v meste a vidia, áno, tu sa mi chytajú auta, tak pustím tú zelenú dvojnásobne, bim, a hneď všetko by fungovalo. A pritom to sú není zložité veci. Ja nechápem, že v roku 2024 nevieme si dať rady s takýmito technicky jednoduchými vecami. Šátele, kolóny naše nás neopúšťajú, neopúšťajú nás. Tu nám máme Areon VIP stromček a tu nám máme stromček takýto. Žadele, ja som tak nejak doma a upratujem, idem umývať kúpeľňu a popri tom striham, lebo nevydržím toľko sedieť. S tým preukazom, nestriham, ale môže to byť aj nejaká fakt, že dobová, ja neviem, nejaký plagát. Hlavne dobová, lebo... No přátelé, dnešné ráno začíname na pumpe, alebo ráno, už je skoro obed. Porobil som papiere, dorobil som podcast o prihlasovaní na veteránske ŠPZ. Vyhodil som vám to na YouTube, aby ste si to mohli pozrieť na tomto kanáli. Áno, priznávam, skáčem do reči, nie som ešte dobrý moderátor, učím sa to. Už mi to tam aj niekto napísal, ale toto sa mi páči, tá konštruktívna kritika, kedy si povieme, že kde robím chybu, aby som sa ja mohol posúvať dopredu, pretože som človek, ktorý s týmto len začína a budem rád, keď ja sa posuniem do toho, aby tie rozhovory boli dobré a pre vás výživné a odozdali sme vám informácie, ktoré vám pomôžu, ale bude to aj zároveň počúvateľné, takže som rád za kritiku, ktorá má hlavu a petu a vôbec sa na to neurážam, lebo ja sám, keď som to strihal, som videl, že som veľakrát Tomášovi skočil do reči. Mňa veci zaujímajú a komunikujeme tak, že ako keby ja som nechcel, aby prešla nejaká téma, aby som na ňu nezabudol, ale musím sa to naučiť robiť inak. Ale všetko je len cvik, přátelé. Takže poďme si natankovať a ideme pracovať ďalej. No přátelé, povybavoval som všetko, čo som mal dneska a už tam máme kamión, ktorý mi nedvíhal telefón a už stojí na placi, u nás treba ho vyložiť, takto ide vláčik krásne. Ale tak nedvíhal telefón, tak budem musieť počkať, ale to som schválne, ešte ide vlak a všetko. Skočím len domov do druhých rifli, pracovných, pracovnú bundu, zoberiem otca a ideme na to. Takže dneska distribúcia, pohodička, ale nemáme toho veľa, takže by sme to mali zmaknúť nejakom rozumnom čase, ešte závidná, čož by som bol veľmi rád. Musím ešte čelo premazať. A škoda, že toto vám nemôžem natáčať, no ale nespravíme nič. Aj taký je život, přátelé. Ale vymýšľam držiačiky, už mám nejaké držiaky vyrobené na kameru do aut, aby som si vedel do rôznych aut pripnúť na rôzne miesta kameru, aby ste mali zaujímavé zábery aj z tejto mojej práce, lebo tento diel je taký testovací a budúci diel už by som chcel trošku inak točiť. Tak uvidíme, ako sa nám to spoločne podarí ďalej dodávkarčiť, přátelé. Ale nejaká pani mi písala, že chce sťahovačku urobiť, no respektíve, že chce nám odviesť veci, tak uvidíme, či to dohodneme, tak pondelok možno pôjdeme na Oravu sa previesť, uvidíme, ako nám to pôjde. No tak ideme rýchlo domov sa prezliesť, aby som nezdržoval toho kamionistu a ideme ho rýchlo vyložiť. Přátelé, máme tu piatkové ráno,
a prekvapilo nás takto slniečko, ale iba 5 stupňov, pardon, ale iba 5 stupňov, ale slnko je, ako ja hovorím vždycky, za každých okolností, aj za zimy, veľmi pozitívna vec. Takže začíname deň pozitívne a s úsmevom, a keďže máme posledný pracovný deň v tomto týždni, tak sa nám od rána darí, pretože už volali, že kamión, ktorý nám bežne chodí okolo 12.00, 1.00, 2.00, príde už o 10.00, takže ja som veľmi rád, že asi prvýkrát v živote môžem dorobiť letačky relatívne do 12.00 a potom si pôjdem po svojom. Buď už pôjdem niečo natáčať, alebo si porobím okolo aut, ale vyhnem sa tej dopravnej špičke, dúfam teda, že ľudia budú doma, musím ich obvolať, aby sa nestalo, že kvôli niekomu budem čakať do 4.00, ale tým, že sa vyhnem tej dopravnej špičke a tým kolonám, tak to môžem spraviť relatívne rýchlo, čož by bolo vysoko pozitívne. No ale na víkend nehlasia, bo vie, aké počasie. Máme aj deti, no tak uvidíme, čo bude všetko ešte. Čo nás čaká, čo nás neminie. Takže poďme vstúpiť do tohoto dňa slnečného, aspoň teda ráno bude slnečné, predpokladám, že potom sa zamračí, tak si to poďme rýchlo užiť. Ideme sa pozrieť na historickú testáciu. Dúfajme, že to zvládneme. Ide sa tu testovať jeden Citroenik, ktorý už pravdepodobne stojí niekde vonku. Tu nás stojí, akurát sa posúva, takže uvidíme. Dúfajme, že sme to stihli. Tu nás je. Teraz ma zrovna nič nenapadlo. Čatele, ja už opäť sedím v transportéri, pretože máme, ani neviem, ako beží ten deň, lebo sme boli vlastne natáčať s Tomáškom historickú STK-čku s Citroenom starým. To tak narýchlo vzniklo úplne spontánne a milujem tieto spontánne akcie, kedy proste je to, ani neviem vám nahrať, že by som niečo nahral a zaklamal, lebo u mňa v živote to tak funguje, priatelia, že to je proste všetko jak na tanieri, že to je proste spontánne. On mi zavolá, ja berem kameru a valím na STK-čku, tak sme to celé natočili. Takže ja už som zase naložil letačky, rozvážam letačky. A samozrejme, idem si ešte chystať zajtra držiaky na kamery, čo som si pokúpil a prichystal a nejak vymyslel, lebo na, to, na ten pocket nemám úplne štandardný držiak. Takže som si povymyslel tu na držiaky na kamery. Uvidíme, čo to povie a ako to bude fungovať, či to bude držať a bude to tak, jak si to predstavujem, aby sme ten 92. diel už začali koncepčne točiť trošku inak. Ako som vám sľúbil, tak sám som zvedavý, čo z toho vykúzlim. No poďme na Vlčince. No, Vlčince som vybavil, přátelé, a v rámci spolupráce sa nám ozval Caravan Service, už to teraz môžem povedať, lebo de facto sme nejako dohodnutí, takže budeme, a aj tuto niečo natáčajú, takže budeme testovať obytnú zástavbu aj s dodávkou, budeme o tom točiť aj podcast, takže rozhovory v garáži budú aj o tomto. A milí moji dodávkári, je to veľmi zaujímavá vec, určite sa budete na to tešiť, lebo je to presne tá vec, kde používate auto na prácu cez týždeň a na víkend si z neho viete veľmi jednoducho spraviť plnohodnotný karavan, takže uvidíte, máte sa na čo tešiť, naozaj si myslím, že vás to bude baviť. Ja idem si zamakať na solinky, idem tu vynosiť hore schodmi zase letáčky. Čekajte. A prakticky potom mám ešte dve výkladky a sme hotoví, ale ešte musím niečo porobiť aj vo firme. Samozrejme musím ísť aj na nákup a tento týždeň vcelku dobre končím, takže som aj rád, lebo treba mi porobiť aj doma poriadky. Fakt som teraz valil v tej robote úplne, že do blba a už doma to začínalo vyzerať tak šeliak, tak som včera sa pustil do kúpeľne, tu už mám skoro dorobenú a potrestám poobjednať nejaké nové poličky, však samozrejme ja som tiež človek, tak musím sa starať aj o to obydlie, takže chcem si tam aj porobiť, aj hlavne chcem si aj v tej pracovni urobiť takú tú odlučnenú stenu, zase mi tam popadali letaky vzadu a takéto tú moju strižňu, to štúdio, to chcem zlepšiť a urobiť si tam aj nový počítač, aj všetko, aby sme stále išli dopredu a stále tie videá nejak zlepšovali, pretože mám plán urobiť tieto videá aj s titulkami, aby si to aj zahraniční ľudia mohli pozrieť, lebo už aj na to Porsche mi písal týpek, že proste tomu nerozumie po anglicky, takže musím to vymyslieť, aby sme urobili titulky k tomu. V čom mi veľmi pomáha Dante Brezinaris, čím ho pozdravujem, určite dajte mu odber. Veľmi, veľmi šikovný chalanisko, robí videá o štvorkolkách, takže plánujem aj s ním nejaké videá natočiť, to sa máte na čo tešiť, takže pôjdeme pozrieť Danteho na víkend a pojazdíme na štvorkolkách a zažijeme nejaké crazy veci alebo zábavné veci, ak sa povie.
Takže teším sa na... Ja sa teším zo života, přátelé. Normálne, reálne vám poviem, že ja milujem život a milujem to, keď človek... Veď môžeš spadnúť do toho, a ja už som spadal do takej tej negativity, lebo fakt veľa tých zdravotných problémov bolo. A keď človeka niečo bolí celé dni a dohondený si zničený, tak máš tú tendenciu sa už len sťažovať, ale ja som zistil, že ja milujem život. A ja ani nejako veľa nezarábam, ani nemám ten život nejaký šťastný. A cez to všetko milujem, pretože môžeš sa nastaviť, že je všetko na hovno, tak bude všetko na hovno. Ale keď sa nastavíš, že proste je dobre, tak oni tie veci same prídu. Alebo neprídu, ale len tak proste byť vďačný za to, čo máš, lebo my sa pechoríme a všetci chcú, a ten má nové auto, tak aj ja si kúpim a teraz, a nie také, ja si kúpim ešte lepšie a čo ja viem, nie je úplne jedno všetko, ako ja chcem byť hlavne zdravý, čo už nie som a už asi nikdy nebudem, pretože veľa mojich diagnóz je takých už neriešiteľných alebo respektíve nevyliečiteľných, už sa to dá len spomaliť alebo nejako pozastaviť. Ale ja sa stále teším z toho, ja sa teším, že vyjde slnko a že pôjdeme točiť a že pôjdeme niečo zažiť a že, ja neviem, dokážem sa dostať k autám, ktoré zbožňujem, o ktorých som sníval, dokážem sa na nich previesť, mám staré auto, mám ho rád, mám byt, aký mám ho rád, ja mám rád svoj život v šatele, aj keď som ho nemal vždy jednoduchý, ale ten mindset ma oslobodzuje strašne, že nejdem sa pechoriť za nejakými úplne vecami, že ja neviem, budem milionár, alebo budem mať, ja neviem, aký veľký barák. Treba aj poďakovať za to, čo máte, pretože vždy sa nájde niekto, kto má menej a chcel by mať to, čo vy. Ako vždy sa nájde, jak sa hovorí, že keď človek má nejakú chorobu a strašne sa z toho opúšťa, tak sa nájde človek, ktorý má rakovinu a čo by dal za tú jeho chorobu. Alebo keď niekto proste si povie, že má staré auto, tak sa nájde človek, ktorý nemá žiadne a dal by všetko za to jeho auto. Takže majme ten mindset taký, treba, alebo nastavenie mysle, snažím sa nepoužívať tie úplne zahraničné výrazy. Nastavenie mysle, že treba byť ďačný za to, čo máme a treba sa radovať. Treba sa radovať aj z tých všedných dní. Karavanik, ledva sme sa obišli. Z tých všedných dní, ktoré proste sú, vieš, niekto ide do práce a už je nasratý, že ide do práce. Však, ale máš možnosť voľby, tak nechod do práce, najdi si inú. A už keď nemáš inú možnosť, tak nebuď nasratý z toho, že ideš do tej práce, lebo sebe ničíš zdravie. A ničíš zdravie aj ľuďom okolo, pretože tú nasratosť prenašaš na všetkých ostatných. Však ja mám jakú ťažkú prácu na zime, šeliako. A ja dokonca poviem veľakrát vo videách, že ja ju mám rád tú prácu. Aj keď si doma pomrnčím, to ma bolí, zmrznutý som, zás mi krk vyskočil stavec, lebo proste ho mám ofuknutý. Ale nevadí, taký je život, pšatele. Takže teraz idem tu hore schodami nosiť letaky s tou mojou chrbticou. A vynosím ich a potom už len jednu paletku do Bičice a do Stražova a poviem si super a máme tu víkend, môžeme si oddychnúť, takže tam idem nosiť. Takže zacúvame a dneska som to stihol v dobrom čase, tak som zase pozitívny, pretože si to tu cúvnem a nemusím to nosiť z ulice. A vchádzam zase ku nám do areálu sa naložiť, přátelé. Hodím tam ešte jednu paletku a pár balíčkov a musím to stihnúť, pretože toto auto chcem dať Lubkovi, lebo dneska má toho aj on menej, tak sa mu lepšie pôjde na tejto dodávke. No přátelé, letačky už máme vyvozené, už len 4 balíčky do Stražova, ale to poviem osobačkom. Akurát Lubko už je na ceste si pre dodávku, takže idem rýchlo do firmy. Idem mu ju tam zaviesť. Prakticky ju má nachystanú, natankovanú, všetko len sadne a ide. Akurát musím ísť rýchlo ešte domov, lebo som mu omylom zobral kľúče od Puchova. Ja už vlastne som zabudol, že všetky ostatné kľúče mám na svojich kľúčoch. Takže idem to zobrať a zoberiem si Peugeotku, pretože Mercedes je v servise. A pôjdem vyviesť ten Strážov a po ceste zoberiem už aj plechovky, ktoré vlastne pôjdu naspäť vrátiť do Lidla a pôjdem na nejaký taký menší nákup. Přátelé, máme tu upršanú sobotu, takže tento dodávkarský týždeň sa opäť nekončil v piatok, ale končí sa teraz sobotu. No ale ja si idem pripraviť ešte pred dopravou nejaké veci na natáčanie, pretože som vymyslel, no tu mám shot za Zvorovi v rámci zdravia, že máme tu aj nejaký telefon rezervný, že mám tu takúto nohu, ktorú by som chcel pripojiť zrejme takto nejako, aby sme mali kameru z pohľadu vodiča. Ďalej tu mám takéto veci, na ktoré som vymyslel takýto držiak, ktorý by som si mohol pripnúť niekde sem alebo sem a vlastne mohli by sme na ňu dať Pocket 3 Osmo
a tým pádom by sme mali tú debatu hlavne z normálnej kamery. Aj z pohľadu vodiča, cesty, aj mňa, aj všetkého. Takže toto je niečo, čo chcem teraz sa pohrať a skúsiť to nejakým spôsobom urobiť, všetky moje držiačiky, čo tu mám, všelijaké prechodky a blbosti. No aby sme teda spustili to natáčanie od toho 102. dielu také, jak sa povie, trošku v inom štýle. Už také reality show, viac filmárske, uvidíme, jak sa mi to podarí. Sám som zvedavý, lebo viete, že ja nie som profesionálny kameraman ani nič. Ja len postupne vymýšľam a učím sa, aby to pre vás divákov bolo zaujímavejšie. Takže idem to tu skúsiť nejako poinštalovať a pôjdem na dopravu. Ako nám to bude fungovať a ja si vás tu takto natočím. No, takže vymyslel som to nejako takto. Tuto máme pocket, ale dám ho na ten menší držiak, aby bol jednak aj ľahší, lebo tu je baterka. Tu nám máme GoPro. Takže takto nejako a ešte plus nejaké niečo sem dám. A tunak máme na hlavu moju popruh. A ešte milión ďalších uchytiek, pretože uchytíme veci ešte aj na Peugeota a ten bude kameramanské auto a samozrejme aj do transportéra. Takže poďme do Sika, vyskúšame to. Ako sme si to tu všetko nainštalovali, predpokladám, že GoPro bude vybité, ale skúsime. A ešte nám niečo sníma. Takže takže dobre, vyrážame s takýmto setupom na dopravu sobotnú, pretože niekedy si berem aj v sobotu, viete, že ja v sobotu nerobím, ale niekedy si zoberiem robotu a niekedy si ju musím zobrať, pretože ten zákazník inak nemôže, čo bol presne tento prípad, pretože mám doma Lavrinku a nechcel som si dneska brať robotu, pretože som sa potreboval venovať jej, no ale samozrejme robotu urobiť musíme a nespravíme s tým nič, takže idem v kľude naložiť Siko. Zhaslo mi síce jedno svetlo, ale už to nejdem riešiť teraz, pretože budem to riešiť už potom. No a týmto pádom si osmo viem otočiť aj na cestu, že uvidíte aj mňa a uvidíte aj cestu, takže takýmto spôsobom si môžeme natáčať samozrejme aj kompletné zábery z jazdy, z cesty. Uvidíme, ako to bude vyzerať, ako to bude stabilné na tom držiaku. Myslím si, že musíme ju znížiť o tú batériu. Bude to asi lepšie, keď tam dáme len ten medzikus, ktorý sa pripája na šrobenie, na vlastne ako držiak. No a uvidíme, ako to pôjde, ako nám to pôjde, ako to bude vyzerať a čo sa z toho bude dať nastrihať. Samozrejme, budeme robiť aj vonkajšie zábery, tento bolťak, ktorý nás prebieha v 50-ke cez plnú čiaru, 80-kou minimálne, pretože ja idem 60, takže ho pozdravujeme veľmi a budem dávať aj takýchto ľudí von asi, pretože ja nie som za to, aby sa porušovali predpisy a hlavne takto nezmyselne. Ja chápem, keď je niekto prekážka na ceste, ale nechápem, přátelé, keď ja idem 60, no išiel som tak 56, lebo 60 tachometrov je môj, tak 56, čo mám odmerané. A proste idem podľa predpisov, je tam plná čiara, je to taký úsek, že vieme prečo tam je tá plná čiara a ten človek s nejakým malým grcalkom ma ide silou mocou predbiehať. Takže povedzme si, že budeme dávať aj takéto cesty. No a ideme cez Bičicu, smer Siko. Takže budem musieť asi znižiť kvalitu, lebo 2,7K takto zaberám celú kartu. A tým pádom aj vás to bude obmedzovať, pretože nenatočím toho toľko. Takže myslím si, že na takéto zábery nám úplne stačí Full HD. A ušetríme tak miesto na pamäťovej karte a môžeme si natočiť aj dlhšie videa. Čiže uvidíte takto s pokecom komplet cesty. Budem to musieť ešte ponastavovať, aby to bolo dobré. Ale vidíte, no počasie nám dneska nejako extra nevyšlo. A ani sa mi úprimne nechce, keď vám mám pravdu povedať, pretože nerad si ten víkend trhám, ale nastrihal som vám ešte v noci video, přátelé, o absolvovaní historickej technickej kontroly. Videl som, keď som odchádzal z domu, že to malo docela úspech.
Takže som rád, že to sledujete, som rád, že tento content o veteránoch vás baví, očividne. Takže samozrejme chcem zlepšiť aj tento content o dodávkach, aby boli tie zábery kvalitnejšie, aby zvuk bol dobrý, aby sme si vedeli možno takto za volantom aj rozobrať nejaké témy. A samozrejme chcem pokračovať v sérii Ako podnikať na dodávke. Aj keď som tam mal kolo toho zo pár hejtov, ale nevadí. Ja stále podotýkam, že všetko, čo na tomto kanáli vidíte, je môj názor a môj pohľad na svet. A nie vždy ten môj pohľad musí byť totožný s pohľadom iných ľudí. A nevravím, že vždy mám pravdu a nevravím, že vždy je správny, ale od toho sme ľudia a každý sme iný, takže ja mám nejaký pohľad, vy máte nejaký pohľad, každý máme nejaký pohľad, každý máme nejaký názor a možno aj keď poviem niečo, ja viem prijať kritiku, keď poviem niečo, čo nie je pravda, alebo čo urobím niečo, čo nie je dobré, ako mi teraz napísal chalanisko pod video, že som Tomáškovi skákal do reči. Ja to beriem, ja som to sám videl, keď som to strihal. Povedal som, mám sa ešte čo učiť, nie som moderátor, nie som človek, ktorý vyrastal s kamerou v ruke, ja som sa proste v určitom bode svojho života rozhodol, že ma tá videotvorba baví a že chcem ísť touto cestou a je to môj veľký hobby a koníček. Takže keď mi niekto napíše nejakú normálnu, reálnu, konštruktívnu kritiku, ja to viem prijať, viem sa ospravedlniť, viem to urobiť, takže uvidíme, čo z toho bude. Je to viac menej taká testovacia verzia na konci dodávkárov 101 a uvidíme, ako nám to pôjde a čo z toho celého vzíde. Takže poďme do syka. No, máme dneska horiť na aprílové počasie, priatelia, pretože chvíľu prší, chvíľu svieti slnko a furt tak. Tak, onak, alebo nejak, nijak. Ale babi mi vraveli, že mám sa vypýtať, že aby ma pustili. A ja netuším, jak to mám ísť naložiť, akože. Ako vojdem do toho syka, ako to naložíme, ako vyjdem. To je úplný masaker. No to je problém toto, pšatele. No přátelé, no nič nám neoznámili, nikto nedal nikomu vedieť. Rozkopali tú cestu, uzavreli nakladaciu rampu do dekodomu, do syka. A neviem ani čo mám robiť, pretože budem tam musieť nacúvať, pretože potrebujem naložiť aj z boku, aj zo zadu. A odpoveď tých robotníkov bola asi taká, že choďte do ryti. Takže musím čakať, lebo niekto tam je na rampe. No přátelé, takže ten pán už vychádza. A ja tam nejako nenacúvam, pretože tu auta už jazdia aj po chodníkoch, aj šeliako. Takže idem skúsiť predkom a nejak to tam musíme ponakladať. So skladníkom uvidíme, čo bude. Aj to neviem, či sa tam zalomím a či odtiaľ vycúvam. Lebo to je fakt, to na Slovensku toto možno. Koľko to na dvore, ešte tú lyžicu si sem dal. No dobre, poďme naložiť. Je to masaker, idem sa aj ako skúsiť odtiaľ to vytrptať. Nakopneme to a uvidíme. Keby tu nevysypali, tak normálne by sa tu dalo fungovať.
Takže to je, aj toto je život dodávkarov, přátelé. Musíte si to nejako ošefovať, pretože povedzme si, že ľudia na nič nehľadia. Takéto parkovanie v križovatke je tiež úplne poprdeli. Ale nejak sa z toho vymotkame a šubrikol na diaľnicu. No, zdržalo nás to dobre. Ale vymbal sa asi oprelo okno. Ideme smer diaľnica, přátelé. Musíme to dávať na ten nižší držiak, vtedy to bude podľa mňa origo aj váhovo, tá kamera bude ľahšia, bude nižšia, nebude mať takú páku, nebude sa triasť, takže to musíme všetko my takto ošefovať a musíme si to spoločne doladiť, aby to bolo dobre. Sám som zvedavý na tie zábery, keď prídem domov a nahrám ich a budem to strihať, že ako to bude vyzerať. No tu samozrejme vychádzame z Dubňa, to už ste videli. No a pôjdeme na turbokrúhač. Vyzerá to, že gimbal sa nám stále opiera o okno. Čož nie je dobré, alebo ho skúsime troška takto dať, aby nebol úplne na doraze. Takže uvidíme, ako nám to pôjde. Takže ideme smer z Dubňa. Nakladku máme vybavenú. Tohto pustíme, Final City. Poď môj. Poďakujem, keď ma niekto pustil. Volvo Žilina. No a sa teším, keď prídem domov a pozriem sa na štatistiky videa, lebo nie je pre mňa väčšie ďakujem, ako keď natočím priatelia video a sa chytí. To som úplne šťastný z toho. Sám som zvedavý, čo poviete na toto a na tento záber. Ešte to všetko štelujem a musím si to doladiť, aby sme si to všetko prešli. Toto je ten náš úžasný turbokrúhač, v ktorom idú auta tak turbo rýchlo, že koľkokrát, keď je dopravná špička, tak sa s plne naloženou dodávkou neviem do neho dostať. Čož ma niekedy dosť nasiera, ale nespravíme nič, aký pekný Golfi GTI. Ešte by som mal nejako vymyslieť, aby sa natáčala tá kamera, keď idem napríklad v krúhači, aby ste mali lepší obraz, ale tak to už by som asi moc chcel. No. Uvidíme, ako to bude takto vyzerať. Keď budeme spolu jazdiť, že uvidíte viacej záberov z ciest, viacej si pokecáme a bude to možno trošku roztrasené, statické, ale to doladíme technicky pomocou všelijakých držiakov, ktoré som si vymyslel a budem aj rád, keď teda automobilové videá. Ujo, poďte už, keď ste vyššie. A ja ťa pustím a ešte ty kokos. More, sú tí ľudia normálni, tak ja mu zabrzdím, pustím ho a ešte tam bude machať tými ručičkami z tú Feliciu, čo vojde mi do polky krúhača a ja naložený ty kokos ledva okolo neho obidem. No je toto normálne, přátelé? Krista Boha je s ľuďmi. Ja neviem, veď buďme, dajme rozumu šancu. A nejdem sa rozčuľovať, lebo nedal som si ešte kávu. Tak ako, ja nechápem, prečo sme tak arogantný národ, že keď ma niekto pustí, tak namiesto toho, aby som kývol ďakujem alebo blíkol, tak ešte idem. Čo je toto? Povedzte mi do komentáru, čo je toto? To som nevidel nikde v Európe, čo som precestoval, aby som niekoho pustil a ten človek mi ešte sa rozčuľoval. Fuj, som si dvihol tlak, už nemusím kávu piť. My sme strašný národ, fakt. Fakt, keď si zoberiem aj teraz v tom Chorvátsku, jak tam púšťajú extrémne chodcov, čo ja púšťam chodcov, tak som normálne akože, normálne som si musel na to zvykať, pretože tam tí chodci sú naučení, že idú si mírnych, zdyrných za každý zastavy. Ale fakt je to veľmi príjemné, keď idem ja ako chodec a proste prvé auto okamžite zastaví. Idem cez cestu, prvé auto zastaví, hneď ma púšťa. A tu na niekoho pustím a ešte mi nadáva. Ty kokos, bodaj by mu pata uschla. Takže přátelé, trošku som sa rozčulil. Dáme si tento šotík. Zdraví. Tabletky som si ráno dal, aj na srdiečko, aj na žalúdok, lebo už mi bolo pomerne zle. A neviem, čo si tu takto prebereme počas jazdy, lebo pôjdeme na tú južnú diaľnicu. Ja chodím tadeto na Považsku, ide sa mi lepšie, lebo tam je dosť rozbitá cesta. Tým severným privádzačom a hlavne tadeto mám taký kľud, že prejdem na obchvat plynule a plynule sa priradím na diaľnicu. Samozrejme, nie je to dorobené, ešte na tom pracujú a keď otvoria celý ten
celú tú vetvu aj s údržbou, aj so všetkým, tak vlastne neviem, ako to tam bude úplne, ale už aj ten pripájak na diaľnicu bude podľa mňa taký plynulý. Teraz je to tam také estakádové, ale za mňa je to super, idem si v pohode, radšej tade to, nemusím nad ničím rozmýšľať, krásne idem v šantele. No a samozrejme máme naloženú paletku dlažby, máme tam nejaké zariadzovaky a máme tam ešte vaňu. Takže naložení sme v celku dobre, tak akurát do nosnosti. No a na diaľnici zavoláme zákazníkovi, že už sme na ceste, aby nás čakal. Alebo aby ma čakal, neviem prečo hovorím v množnom čísle. Lebo sme v tom všetci, ja si tak hovorím, že aj vy, aj my, že sme tu spolu s tou kamerou, takže preto hovorím v množnom čísle, aby ste tomu rozumeli, lebo ja si nezvyknem vykať. No a vidíte, tuto je už pripájací pruh smer D1, čiže doprava sa odbača na Žilinu, ku metru, ku mne domov, na Rajec, Prievidzu, a len takto krásne rovno si vyjdem pohodičke smer diaľnica. Pred nami je scenéria Martinských holí, ktorá je v skutku nádherná, a ja stále hovorím, šatele, že Slovensko je krásna krajina, len tu žijeme takí retardi, že myslím si, že minimálne polovička ľudí je nenávistných, závistlivých, zakomplexovaných chudákov, pretože treba byť šťastný a treba byť ďačný za to, čo máte, a nie proste len fúr niekomu závidieť a hnevať sa na ňoho a proste ohovárať ho a vymýšľať, a prečo on má, tak nech má radosť, nech má niekto aj to Ferrari, no keď aj ukradol tie peniaze, tak je to jeho vec a bol v tom dobrý, lebo aj kradnúť musíš vedieť, aby si mal Ferrari, aby ťa nezavreli. No a pozrite sa, aká tu je krásna scenéria. Neviem, do akej miery vidíte to okolie a do akej miery vidíte tú cestu, lebo ešte som nikdy takto nenatáčal, takže neviem, ale Tuna je taký, Tuna sa vlastne odo mňa viem ísť na tento kopeček. A tam by som chcel jednu noc s transportérom stráviť a také ráno nad Žilinou si natočiť, lebo Tuna sme sem tam niečo boli natáčať, vedie taký most Tuna v týchto miestach po tú diaľnicu. A tu na poľavej strane je cesta a hore na ten kopeček sa dá vyjsť autom. A že by som tam jednu noc prespal a ráno by sme sa zobudili, pokecali by sme si pred robotou, dali by sme si možno nejaké cvičenie, nejaké zdravé jedlo. Uvidíme, mám také šelijaké výpadky a nápady na videá. Uvidíme, čo to všetko prinesie tá budúcnosť, táto naša YouTube-ová. No ale samozrejme by som bol rád, keby tí, čo nemáte odber, ste ho dali. A samozrejme by som bol rád, aby ste lajkovali tieto videá, lebo každým tým lajkom a komentárom ten algoritmus tie videá posúva a tým pádom sa dostávame k širšiemu publiku a môžeme mať zase väčšiu túto našu komunitu všade. No a toto je to, o čom som hovoril, že tu je vlastne rozostávaná D1, ale už ťahajú koberec. Tu bude aj diaľničná údržba, diaľničná polícia a všetky tieto veci. Vlastne to bude pred vstupom do tunela a Dubná skala. No hen tam prší v diaľke ako hovado, takže čakám, že dojdeme do riadneho lejaku. No a tu už sa vlastne pripojíme na už stávajúcu diaľnicu a diaľničný úsek Rietavská Lučka. Myslím si, že to je Hričov alebo Hričovské podhradie, alebo ako to je. No ale vidíte, je tu otvorený iba jeden pruh vlastne. V tom oproti pruhu idú auta späť do Žiliny a ten druhý most je úplne uzavretý. Takže takto vám budem komentovať cesty a napíšte, že či sa vám to páči takto, že si okomentujeme nejaké cesty, po ktorých ideme. Ja to skúsim ešte pridvihnúť. A takto. Aby ste mali proste takúto jazdu z dodávky, možno s nejakým komentárom. Tu napojdeme cez dva tunely, ktoré už v mojich videí poznáte, ale tak som si povedal, že si to okomentujeme. Toto je vlastne, tu ideme ponad moju dedinku rodnú. Tu sme chodili opekať ako deti, presne tam, kde je ten tunel, bol lesík, do ktorého sme chodili ešte so starkými, keď sme boli malé deti. Tu sme sa kúpali na rieke a tu v tom lesíku sme opekali, mám na to krásne spomienky. Volalo sa to, že na rybníčku, bol tam vlek, boli tam také chaty, koníky a krásny lesík a tam sme chodili, nazbierali sme vždycky pedle.
No a už sme v tuneli. Som zvedavý, aký bude obraz tejto kamery, pretože tá točí úplne suprovo. A som zvedavý, aké budú aj tieto tunelové zábery. A celkovo aj zvuk. A celkovo som zvedavý, že ako to bude vyzerať, pretože je to také testovacie. GoPročka sa mi samozrejme vybila, takže videli ste len, jak som to dal. Ale myslím si, že už z tejto pozície si veľa vecí povieme a veľa vecí natočíme. A bude to možno pre vás, ľudí, ktorých bavia dodávky, ktorých baví práca šoféra, šoférovanie, tak to bude možno zaujímavejšie. Prichádzame podľa mňa, přátelé, do poriadneho lejaku. Takže nespravíme nič, musíme to iba prežiť. No a toto si zrýchlime, keď prídeme do ďalšieho tunela. Zavoláme zákazníkovi, či je doma, či nás čaká. Mám to pripojené na repráku, takže neviem, či to budete počuť. Gašpari, prosím. Dobrý deň, prajem, Slovian pri telefóne. Vezem vám tovar z Osika, doma ste? Áno. Trošku idem neskôr, lebo bola tam uzavretá cesta, nedalo sa do Osika dostať. Viete čo, už som na diaľnici, už chádzam do toho druhého tunela za chvíľu, takže počítam, že tak 20 minút by som mohol byť u vás. Dobre, viete, kde to je Milochov? Rozmýšľam, kde je Milochov. Vozil som tam letaky, určite som tam chodil a rozmýšľam, ktorá to je dedina. To je v Polanskej, idete ako keby na železničnú stanicu. Áno, a tam... Potom ešte tam je tá prímyselná zóna, tak tam. Áno, a tam okolo Váhu dozadu, hej? Áno, okolo Váhu dozadu. Je to taká, nejaké si to boli naposledy, asi 4 roky, to je už nová cesta. Bol som ešte po starej, po tej novej som ešte nebol. Hej, no tak pôjdete normálne už po tej novej ceste a potom idete dole pri bývalej železničnej stanici. Čo bola, my sa tiežké si mali vlaku vstávať. Áno, viem, presne viem, kde bola stanica. No a tam potom volajte a vás potom navíkujem, dobre? Dobre, dohodnuté. Dobre, ďakujem, dobrý. Majte sa. Takže so zákazníkom sme sa dohodli, přátelé, čaká ma a pôjdem do Milochova, kde som už dlho nebol. I keď nacenili sme to do Považskej Bystrice, ale to už je presne, bohužiaľ, komunikačná chyba, takže nejakých 5 evriček, to je lacnejšie, ako by to malo byť, no ale to nevadí. Takže ideme do ďalšieho tunela a valíme. No a sme v ďalšom tuneli, ktorý má myslím, že 2 km alebo koľko. Takže táto sieť už je tu celá dobudovaná, samozrejme, přátelé. Kiež by už bol postavený ten Strečňanský tunel, alebo jak sa to volá, Dubná skala, alebo tunel Višňové, pretože zjednodušilo by to život v Žiline, extrémne by sa tu všetkým uľavilo, celému tomu mestu a celej tej infraštruktúre. Ja teda pevne verím, že do toho budúceho roka sa nejako už dostaneme do zdarného konca, i keď znova som počul, že tam je nejaký tektonický zlom a neviem čo všetko, ale tak ako nech mi nikto nehovorí, že stávame 20 rokov tunel a teraz sme zistili na konci, keď finišujeme a dávame už len zariadenie tunela, že je tam tektonický zlom, tak ako sme jebnutí alebo čo. Ja to nechápem, že toto prídeme na toto, keď finišujeme stavbu, veď pre Boha sme není v roku 1903. Ale nejdem sa nad tým ani rozčulovať, lebo ja si myslím, že v mojom profesnom živote, přátelé, už nezažijem ten tunel, aby som išiel s dodávkou cez neho. No a vidím svetlo na konci tunela, čiže všetko v živote sa zmení na pozitívne. I keď je dážď, ale štatisticky vždy po daždi vyjde slnko, přátelé. Takže všetky problémy, ktoré máte, tak si vždy pomyslíte, že aj tak sa to raz všetko vyrieši. Tak poďme do tej Považskej. Páči sa. Díky. Ďakujem. Šťastný. Majte sa. Pekný. Držte sa aj vy. No, takže vybavené. Môžeme cúvať dole. Už je to zábava. Ako dneska všetko.
ale už sme ľahkí, takže pohoda. Takže poviem vám, přátelé, že majú tu nádherný výhľad nad priehradou a bývanie v úplnom pokoji, povedal by som, taký raj na zemi. Je to síce taký nedostupný terén, aj cez zimu to musí byť asi veľká zabava, lebo tu vie nakydať snehu na poradek. Ale na druhej strane výmenou za bývanie v úplnom pokoji a miery je to krása. Lenže teraz rozmýšľam, jak sa skrútim, aby som zišiel ten kritický úsek tej cesty. Dúfam, že tu niekto neskočí mi na hrb a nejak sa tu vykrútim, lebo je to tu dosť na prdľačku a absolútne si nevidím pravú stranu, kade idem do pindy. Takže musíme sa nejako... Ojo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 j
aj toto je práca. Po cestách, ne cestách, ty vole. Ešte tu je taký hrbiak fras, po ktorom som išiel. Taký veľmi nepríjemný, no ale vidíte. Vidíte ten výhľad, aký tu majú tí ľudia, ten pokoj, tá priehrada je teraz vypustená. Koľko peľuje na tej vode, ty kokso, to je sila. Bývanie tu musí byť nádherné. No a tento hrb musím prejsť tak, aby som si neodrapil vyfúganie olejovú vaňu. Ajajajajaj, že to tu neopravia, keď im tu chodia auta. Ty kokso, jak mi to pregumí. Zase kolesovou vzduchu, no dneska sme skrížili. Napraví len taký hukot, no ale dobre, už sme z toho najhoršieho vonku v šatele. Takže aj takéto dedinky ako Milochov a takéto stavby vozíme. Teraz s týmto záberom a touto kamerou na prístrojovke sa vám asi tak snažím viac priniesť niektoré tie zábery také, ktoré ukazujú to, jak sú zlé cesty a keď je človek naložený, musí rozmýšľať, ako má rozloženú váhu. Lebo keby som na túto stavbu cúval, tak si odpali minimálne spojku alebo prevodovku. Takže som tam vyšiel predkom, museli troška viacej nosiť. Ale akože ja sa snažím tým ľuďom vyhovieť, ale keby som sa tam zalomil, tak jak sme teraz vycúvali na spiatočke, tak si odtrhnem minimálne homoklb alebo niečo, lebo s tónou na korbe sa krútiť a križiť napravy, to by asi nedopadlo vôbec dobre. Takže poďme späť do Žiliny. No přátelé, takže dochádzam naspäť do firmy, pomaličky už som bičici a predstavte si, že zase svieti slnko. Takže dnes to máme úplne úžasné, pretože raz je tak, ale to je to presne to vrtkavé aprílové počasie. Dajte mi do komentu, či sa vám to bude páčiť takýmto spôsobom. Ja sám som zvedavý, ako to bude vyzerať, lebo na tom malom monitoriku to s mojimi očami nevidím. A ja už idem odparkovať dodávku a tým pádom končíme tento diel dodávkarov. 101. A dúfam, že to dotiahneme spolu do 200 dielov dodávkarov. A samozrejme, přátelé, dajte like, dajte odber, mňa to poteší. Ak budete mať chuť, pripojte sa ako členovia za evričko mesačne, ako fanušik. To ma tiež poteší. Ja z toho evrička síce dostajem len nejakých 45 centov, ale pomôže mi to ďalej sa rozvíjať. Nechcem od nikoho žobrať peniaze, ale samozrejme, tá technika stojí. A snažím sa tie videá posúvať dopredu, aby vás divákov to naozaj bavilo. Mňa to baví vyrábať a teším sa na vás pri ďalšom dieli dodávkarov. Čaute.